Milé krásne dušičky, čo sa stane, ak nenasledujete svoju intuíciu, to vám poviem v nasledujúcom príklade. Dnes som išla venčiť psíky do útulku so zvieratami. Je tam také pravidlo, že medzi psíkami musí byť odstup 3 metre. Dostala som psíka, ktorý bol síce starý, ale dosť vrčal na iné psy a dosť veľa brechal. Keď som vychádzala z areálu, všimla som si, že pri bráne stojí z ľavej strany staršia pani s veľkým psom a na pravej strane baba s chalanom s vlčiakom. Zastala som a vnútro mi povedalo, že by som im mala povedať, aby sa jeden z nich viac vzdialil, nakoľko potrebujeme dostatočný odstup a môj pes je mierne agresívny. Stála som tam, moja intuícia mi to dvakrát povedala, avšak ja som sa nevyjadrila a nepovedala som to. Ako si som očakávala, že hádam im to dôjde, avšak neduplo. Tak som si vôdzku psa pevne omotala okolo ruky a rozhodla sa prejsť cez bránu. Pes, ktorého mala na vôdzke stará pani, ju trhol tak, že spadla a jej pes začal brechať na môjho psa. Obidva psy boli veľmi agresívne. Pani sa našťastie nič nestalo, po 3 minútach vstala a chlapec, ktorý bol na pravej strane s babou, bol veľmi efektívny a uchytil vôdzku. Následne, ako som sa prechádzala so svojím psom, som premýšľala nad touto situáciou, ako som jej mohla zabrániť. Uvedomila som si, že moja intuícia mi jasne vravela, aby som upozornila týchto ľudí, aby sa vzdialili, avšak som tak neurobila. A toto bol dôsledok. Takže chcem vás poprosiť. Niekedy sa vám to môže zdať banálne, prečo by ste mali niekomu niečo povedať alebo niečo urobiť. Avšak počúvajte svoju intuíciu, lebo ona presne vie, prečo vám hovorí to, čo vám hovorí a prečo nás nabáda k jednotlivým činom.